blížime sa k Seredi po rýchlostnej komunikácii R1, kde už teraz by malo byť navigovanie na obchádzku, pokiaľ teda vodič sa chce dostať do centra mesta. Prvá tabuľa je na pravej strane, že je most ponad železnicu uzatvorený. Ďalšia tabuľa na pravej strane je obchádzkové trasy, na ktorých exitoch sa nachádzajú. A značená je obchádzka žltým. Tým pádom hlavne cudzí vodič nebude už zachádzať doprava, ale mal by ísť rovno. Sered centrum je skutočne pri výjazde, štandardnom výjazde na Trnavskú ulicu je smerované rovno. Takže Trnavskú ulicu vynechávame. O chvíľu bude výjazd na Sladkovičovo. Tam by v podstate mala byť obchádzka výlučne pre autá, ktoré nemajú diaľničnú známku, ale keďže sme na R1, tak ťažko predpokladať, že niekto idúci po R1 teraz nebude mať diaľničnú známku, aby pokračoval ďalej. A zatiaľ správne, tabule nás navigujú rovno na minimálne ďalší exit. To je na exit Dolná Streda. Je tu tabuľa upozorňujúca na možné kolóny a obmedzená rýchlosť na 100 km za hodinu z pôvodnej 130 a ďalej vidíme obmedzenú rýchlosť na 80 km za hodinu. Blížime sa k exitu na Dolnú Stredu. Podľa toho, ako bola prezentovaná obchádzková trasa, tak obchádzková trasa by mala smerovať na nadjazd na Dolnú Stredu a doľava do centra mesta. Ups, ale tu už vidíme prvý problém. Sme pred odbočkou na Dolnú Stredu a tabule nás smerujú rovno. Žiadna tabula nás nesmeruje na tento exit. Exit číslo 16. Tak pokračujeme teda rovno. Najbližší výjazd je na Šintavu, tam, kde je možné výjsť aj na Šoporňu. To znamená, zase je tam odbočovanie vľavo na stopke a do centra sa dostávame cez ďalšiu dedinu. Čiže už to nie je tých predpokladaných 8,5 km, ako máme zmerané na tej plánovanej trase a odprezentovanej trase, ale plus ďalších možno odhadom 8 km navyše. Blížime sa na most ponad rieku Váh, diaľničný most popri obci Váhovce. A my domáci vieme, že kúsok za týmto mostom bude tá odbočka, o ktorej pravdepodobne je reč a na ktorú nás smerovala šipka na obchádzke. Šintava 1000 metrov, exit 21 a už vidíme tabulu a šipku obchádzky doprava. To znamená, že skutočne nás naviguje na exit na Šintavu. Sered centrum na Šintavu. My vieme, že sa jedná o smer Šintava. Uvidíme, ako je to značené dole pre cudzích vodičov. Tu na pravej strane máme autobusy a nákladné autá Sered sever doľava. Ale tu už nemáme, kde sa vodič musí rozhodnúť, či má ísť doprava zase na R1 na Šoporňu alebo doľava na Šintavu, ktorým smerom sa má uberať. Dobre, my vieme, že máme ísť smerom na Šintavu. Možno citovo aj vodič by prišiel na to, že je treba sa zaradiť sem doľava. Je tu zase stopka, prednosť sa dáva zase zo všetkých smerov. Ideme. A aké
máme značenie tu, pre nákladné autá a autobusy rovno a na R1 doľava. No tak ideme teda doľava, žiadne iné tabule tu nevidíme. Sered juh, zase sme na R1 a ideme len po obchádzke, nič viacej, nič menej. Treba si uvedomiť, že obchádzkové trasy nie sú značené prioritne pre domácich vodičov, ktorí z pravidla poznajú dopravnú situáciu a okolie, ale pre cudzích vodičov, prípadne vodičov tranzitujúcich, alebo takých, ktorí chceli niekoho navštíviť, alebo niečo, ja neviem, meste kúpiť, alebo snáď nejakého zabludeného turistu. Pripomínam, že už na tej križovatke po výjazde z R1 je nulová navigácia, kam má vodič ísť. To znamená, buď sa trafí a pripojí sa správne smerom na Šintavu, alebo pôjde na Šoporňu, alebo sa vráti späť na R1, čo asi pravdepodobne nechcel. Myslím si, že aj tu je teraz viditeľné, že aj tento nadjazd je označený dopravnou značkou pozor, pozor terénne nerovnosti. A tie terénne nerovnosti sú značné, pretože aj tu bola obmedzená rýchlosť 130 na 100 km. Asi netreba hovoriť, čo by sa stalo, keby bolo nutné nejakým spôsobom obmedziť premávku, a to už nehovorím o tom, že odstaviť premávku na rýchlostnej komunikácii R1 cez tento kľúčový nadjazd. Blížime sa k Dolnej Strede. Čiže logicky asi by malo byť, mala byť smerovaná obchádzka, keď už teda dopravné značenie chýbalo tam, tak by mala byť smerovaná obchádzka na výjazd na Dolnú Stredu. I keď teda, neviem prioritne, prečo by nútili vodičov nadchádzať tieto kilometre, možno preto, aby sa vyhli tamtomu naozaj kritickému úseku na tom nadjazde do Dolnej Stredy, kde je situácia naozaj neprehľadná. Ups, ale vidíme tu problém. Vôbec nesmeruje obchádzka na Sered centrum doprava, ale len Sered juh rovno. Od odbočky sme 1 km, od odbočky na Sládkovičovo. Z nepochopiteľných dôvodov už na tej tabuli, ktorú sme minuli, nie je, a ani na tejto tabuli, nie je naznačená obchádzka. Obchádzka je naznačená až tu. Aj to je teda smerovaní Sered juh, čo je samozrejme správne, keďže do centra sa odtiaľ to dostať nedá. Otázka teda je, ako má vodič vedieť, ako sa do Sered centrum dostane podľa nového smerovania. Sered juh je dokonca smerovaný až za odbočkou, smer Sládkovičovo. To znamená, že skôr si myslím, že to bolo smerované do kruhového objazdu smerom Veľká Mača do priemyselnej zóny. Ale aj to by tam malo byť hlavne pre kamionistov zretelne naznačené, aby sa zase nejakým spôsobom nemotali tu po Trnavskej ulici a nemuseli sa otáčať tak, ako sa otáčali po celú dobu, keď to dopravné značenie nebolo dostatočne jasné a zrozumiteľné, pretože navigácia tých kamionistov skutočne v mnohých prípadoch viedla na Trnavskú ulicu, respektíve na nadjazd, ktorý bol v tom čase už pre dopravu na 3,5 tony uzatvorený. No a teraz už vchádzame po Bratislavskej smerom do Serede a pozrieme sa, ako je to značené tu. Tu máme tabulu, že je most uzatvorený, ale tu stále máme prikázaný smer na 3,5 tony. Keď by sme išli smerom na uzatvorený most, tak zase úplne nepodstatná a dnes už v podstate zbytočná dopravná značka. No a toto je tá posledná perlička, ktorú kritizujeme už viac ako mesiac. Prichádzame ako cudzí vodič sem,
tak áno, je to tu uzatvorené, vieme čítať, poznáme dopravné značenie, no tak šípky nás vedú doľava. Každý normálny vodič, ktorý bol ďalej ako za humnami mesta Sereď, pochopí alebo predpokladá, že správca komunikácie vedie tou šípkou smerom na obchádzku toho uzatvoreného nájazdu. No tak nemala by obchádzka smerovať na cintorín, lebo nie každý a za každé okolnosti smeruje na cintorín. Tak pokračujeme ďalej. Dostávame sa ku kasárňam. Teraz už asi naozaj len veľmi, veľmi dôverčivý vodič môže veriť tomu, že táto cesta niekam povedie. Možno niekedy v budúcnosti to bude nejaká cesta a niekam aj povedie. Ale v súčasnej dobe bolo dopravné značenie, alebo je dopravné značenie nasmerované do slepej ulice, kde je našťastie možnosť otočiť sa, vrátiť naspäť, tak ako sme to zaznamenali pri dokumentácii uzatvoreného mosta prednedávnom, kde zúfalý vodič zastavil a pýtal sa nás, ako ďalej. Problém je, že sa nejde ten vodič opýtať toho inžiniera, ktorý to od stola navrhol a s najväčšou pravdepodobnosťou v týchto končinách nikdy v živote nebol. Asi by bolo dobre, keby tí kvázi odborníci boli nútení po tých nimi vytýčených trasách aj jazdiť, blúdiť a znášať následky svojho konania, alebo možno by len stačilo na svoje miesto pustiť ľudí, ktorí rozmýšľajú a vedia prácu robiť tak, aby zbytočne nekomplikovali život vodičom, ktorí ich zo svojich daní na ich stoličkách platia. Takže sa teda vraciame okolo cintorína, tak ako by to musel urobiť každý pomýlený dopravným značením. No a je naspäť a musí sa ten človek čudovať, ale skutočne čudovať, že čo teraz? Pôjde doľava na R1? Alebo pôjde doprava na R1? Ale on chcel ísť do centra. Nuž, asi by mali kompetentní porozmýšľať nad tým, či sú im mesačne vyplácané peniaze na výplatu na ich pozícii, vyplácané oprávnene, alebo či by skutočne nebolo rozumnejšie, keby svoje pozície uvoľnili tým, ktorí dokážu rozmýšľať a dokážu skutočne aj nasimulovať si jednotlivé situácie, ktoré ich rozhodnutiami môžu vzniknúť. Ako vieme, tak o asi 250 metrov sa zase pripojí auto na R1 smerom na Trnavu, čo ale nemusí byť zďaleka cieľom cesty toho vodiča, ktorý bol dopravným značením pomýlený.